naša história a naše hodnoty, ale cyrilometodská tradícia je aj priamou súčasťou Slovenskej ústavy. Preto som rád, že si Slovensko tento sviatok každoročne dôstojne pripomína. No dôležitejší ako samotný sviatok je však význam toho, čo pre nás dnes táto tradícia znamená. Čo nám solúnski bratia chceli svojim posolstvom povedať a ako dnes toto posolstvo ako národ aj naplňame. Pri zmienke o svätých Cyrilovi a Metodovi sa mnohým ako prvé vybavia slová písmo, viera a kultúra. Chcel by som však dnes upriamiť pozornosť na ďalšie tri slová, ktoré sú takisto v historickom odkaze solúnskej misie zakódované a sú dnes dôležitejšie ako kedykoľvek predtým. Je to nezávislosť, rovnoprávnosť a vzdelanie pre všetkých. Veľká Morava v 9. storočí hľadala piliere svojej nezávislosti. Ale nie len piliere vojenské či ekonomické, ale aj kultúrne. Založenie vlastného biskupstva bolo znakom suverenity. A knieža Rastislav, za ktorého panovania dosiahla Veľká Morava svoj civilizačný a kultúrny vrchol, postavil aj s pomocou Cyrila a Metoda do centra svojej politiky vzdelanosť a kultúru. Práve to sa stalo základom jeho moci. Aj preto mali solúnski bratia svojich domácich pokračovateľov, predovšetkým svätého Gorazda, u ktorého vyzdvihovali jeho domáci pôvod, vzdelanosť a pevnú vieru. Ak teda hovorím o nezávislosti, môžeme dnes smelo povedať, že bez vzdelania celého národa, kultúry a vedomia si svojich historických koreňov nie je možné dlhodobo si uchovať svoju nezávislosť. Druhým slovom, ktoré som spomenul, bola rovnoprávnosť. Pretože práve nej sa dožadoval svätý Cyril pri svojom boji za zrovnoprávnenie staroslovenčiny s inými jazykmi pri šírení Božieho slova. Jeho slova a obhajoby si vždy stojí za to pripomenúť. Či neprichádza dážď od Boha na všetkých rovnako? A či slnko nesvieti takisto na všetkých? Či nedýchame na vzduchu rovnako všetci? Vy sa nehambíte uznávať iba 3 jazyky a prikazovať, aby všetky ostatné národy a kmene boli slepé a hluché? Zdá sa neuveriteľné, že 2 byzantskí misionári dokázali presvedčiť vtedajšieho pápeža Hadriana II., aby novovytvorený slovanský jazyk zrovnoprávnil s 3 svetovými biblickými jazykmi. A predsa sa to podarilo. Drahí prezidenti, vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky. Začnem poďakovaním pán prezident Pellegrini, pán predseda Národnej rady Raši, že ako 3 najvyšší ústavní činitelia v zásadných otázkach Slovenskej republiky rešpektujeme vzácne pravidlo o 3 svetoplikových prútoch. A verím, že toto pravidlo budeme rešpektovať aj ďalej, pretože to je jediné, čo dnes Slovenská republika potrebuje. Dámy a páni, začnem možno netradične a trochu ďaleko. Včera Spojené štáty americké oslavovali 250 rokov svojej nezávislosti. Boli to pompézne oslavy prakticky v každom kúte tejto veľkej krajiny. Áno, prosím, pošlime aj my odtadiaľto, od sútoku riek Morava a Dunaj, veľké pozdravy a blahoželania k tomuto významnému sviatku. Ale teraz sa dobre počúvajme. V roku 1776, pred 250 rokmi, naši predkovia, ktorí žili na tomto území, už mali k dispozícii 900 rokov dary neuveriteľnej misie svätého Cyrila a Metoda. A my namiesto toho, aby sme oslavovali v každom kúte Slovenska, tešili sa z takéhoto obrovského duchovného bohatstva,
Musíme sa brániť útokom, ktoré nám krivia historickú pravdu. Dokonca ako keby sme mali mať výčitky, že ako suverénna vláda chceme investovať do oficiálnych osláv štátneho sviatku Slovenskej republiky. A to hovoria tí, ktorí včera do komína pustili 12 miliónov eur pri nezmyselnom referende, ktoré nebolo o ničom inom, len o osobnej nenávisti. Osobne som poznal kardinála Korca a mal som s ním fantastické rozhovory. Pri všetkej jeho slušnosti a skromnosti zvykol hovoriť: viete, pán premiér, Pán Boh nás má všelijakých, áno, má nás všelijakých. Na Slovensku žijú aj ľudia, ktorí si neželajú tento štát. Nechcú, aby sme boli spolutvorcami histórie. Stále len chcú, aby sme boli objektom dejín a ničím iným. Aby sme nemali žiadnu históriu, aby sme sa nemohli o čo oprieť. Ale zabudnime na nich a pozerajme na svet a na Slovensko pozitívne. Asi 80 kilometrov odtiaľ tou vzdušnou čiarou je jedna dedina, moja rodná, ktorá sa volá Hrušovany pri Topolčanoch. A či veríte alebo neveríte, nad touto dedinou stojí nádherný starý dub. Osamelý, obrovský, impozantný. Ako dieťa som tam často chodil, aj som naň vyliezol, pretože mal som krásny výhľad na všetky 4 svetové strany. Priznám sa, že tam chodím aj teraz pomerne často, niekoľkokrát do roka. Už naň neleziem, je pre mňa príliš vysoký. Ale na rozdiel od pekného výhľadu cítim obrovskú istotu, obrovskú bezpečnosť. Ani neviem, koľko ten dub môže mať rokov. Sú to stáručia. Musel prežiť neuveriteľné veci. Musel vidieť neuveriteľné veci. A keď tento dub vidím, vždy mi príde na rozum ten krásny verš zo Slávy dcéra, kde je napísané: a neb přichyl k tomu tam se dubisku, jenž zdoruje zhoubným, až do sa váde času. Prosím, skúsme posolstvo svätého Cyrila Metoda vnímať ako takýto obrovský dub. Poďme sa o tento dub oprieť. Urobme všetko preto, aby tento dub nebol nikdy skinožený. Drahé Slovenky, drahí Slováci, nechajme teraz historické detaily misie svätého Cyrila Metoda historikom. Ale skúsme si povedať niekoľko základných historických práv, ktoré musíme opakovať a ktorých sa musíme držať. Ja vidím v podstate 3 také základné pravdy. Tou prvou pravdou je, že v 9. storočí naši predkovia žili vo Veľkej Morave a bol to najväčší a najsilnejší štátny útvar v strednej Európe. Sedí tu pán prezident Gašparovič, ktorý potvrdí, že keď sme do preambuly ústavy Slovenskej republiky v roku 1992 dávali odkaz na Veľkú Moravu a rovnako nasledovanie duchovného dedičstva svätého Cyrila Metoda, to nebol nejaký sentiment, nejaký lacný sentiment za históriou. To bol jasný dôkaz o tom, že hovoríme o kontinuite, o historicko-právnej legitimite Slovenskej republiky. To, že sa hlásime k Veľkej Morave ako štátnemu útvaru z 9. storočia, tým jasne hovoríme, aká náročná bola naša vojna, aké náročné bolo naše zápasenie za našu štátnosť, svojbytnosť, aké hlboké historické korene tento súboj mal.